Vítam vás pri ďalšom adventnom videu a tentokrát som si zase pripravil niečo o svetle. Svetlo je ten základ tej fotografie a určite veľa z vás vie, že každý, každá hodina dňa, každá, každé počasie, všetko má nejakú inú farebnú teplotu. Raz je to modré, raz je to červené, potom je to prípadne ja neviem aké. A... Občas potrebujete tú farebnú teplotu zmeniť. A vtedy prichádza do hry takéto srandovná vec, ktorá sa volá farebný filter. Farebný filter sa dáva pred svetelný zdroj preto, aby ste upravili farbu svetla, ktoré vychádza z toho zdroja. Čiže keď vám to poviem veľmi jednoducho a veľmi tak triviálne, tak zo svetelného zdroja, dajme tomu z nejakého blesku, Vyjde svetlo, ktoré má 5500 kelvinov. A vy z toho potrebujete urobiť 3200 kelvinov. To znamená, aby to svetlo bolo nejaké chladné, aby malo inú farbu, inú farebnosť. Veľmi jednoducho pred ten blesk nalepíte práve takýto filter. Toto už je efektový uh, kit filtrov. Tu si môžete nájsť link. Je to efektový kit filtrov, kde ich naozaj tuším okolo 60 bych tam malo byť, ak si dobre pamätám sú tam absolútne všetky možné farby, fialové, rúžové, všetko. To už je efektový, to znamená, pokiaľ fotíte už zo štúdium a chcete sa už trošku hrať. Samozrejme, existuje aj menší kit, kde iba zo pár tých far, je to z základné na korekciu, to znamená, keď to chcete trošku skorigovať. A samozrejme, aby toho nebolo málo, existuje aj také malé. Toto je taký veľký kit, vlastne je to nejakých... 40 na 50 cm, 20 na 30 cm, to znamená skoro štvorka ktoré sa dávajú na štúdiové svetla veľké. Existuje aj taký malý kit, ktoré sú naozaj iba také maličké obdĺžničky, ktoré sa dávajú na systémové blesky. To znamená, fotíte niekde nejakú konferenciu, nejaké podujatie, nejakú svadobnú hostinu a trošku to blízkate a vidíte, že tá farba vám úplne nesedí, že vzadu je to oranžové a vpredu je to akurát a potom prídete do počítača a vyvážite to podľa ženichovej košele a zadok je celý modrý. Tak to je presne tá situácia, kedy potrebujete dať farebný filter na svoj systémový blesk. Takže toľko k dnešnému typu na taký nejaký darček alebo na nejakú pomoc, ktorá by vám pomohla ako fotografovi. Nezabudnite nás sledovať aj naďalej. Každý deň sme si pre vás pripravili nejakú inú vychytávku a nezabudnite, že už to treba začať objednávať, lebo predsa len tento rok to nevyšlo najdálnejšie datumovo. A aby vám to stihlo tých Vianoc prísť, nech to nedostanete niekedy 5. 6. januára. Predsa len poštar, dneska je to ešte horšie so Santa Clausom, ten Santa Claus snáď aspoň príde. Takže objednávajte, pozrite si to a je to ďalšia taká vec, ktorá by vám mohla pomôcť v vašom fotografickom rozvoji a ja sa na vás teším pri ďalšom videu.